Bitcoin sa nám odráža od supportu, ktorý sme zaznačili už strašne dávno. Včera som na live streame o tom rozprával, dnes vo videu som nemyslel, že sa odrazíme druhýkrát do tejto línie, keďže ten nátlak na tú hodnotu bol fakt, že dosť drastický a rapidný a čím viac atakujeme nejaké hodnoty supporty, supportu alebo rezistencie, je skôr väčší predpoklad, že prekonáme tú líniu opačným smerom, ale zatiaľ sa nádherne, ale že nádherne odrážame smerom hore a Bitcoin spravil celkovo dosť veľmi pekný pohyb práve dnes, čiže z toho sa veľmi teším, plus tu prichádzajú vynikajúce správy pre Bitcoin a celkovo kryptosvet, takisto aj trošička negatívne, ale tých pozitívnych správ je oveľa, oveľa viac a ja prakticky o tom spievam stále, alebo teda už dlhú dobu a konečne mám aj niečo na potvrdenie. Čiže poďme sa teda pozrieť na market cap, alebo teda na CoinGecko, čo sa týka marketu. Market nám sedí na hodnote 1,7 bilióna dolárov, BTC dominancia 58,9% a čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Basic Attention Token a Filecoin. Má to svoj dôvod, prečo je tu Basic Attention Token a Filecoin nádherných skoro 40% Filecoin a myslím si, že to porastie vyššie a vyššie a takisto Basic Attention Token 48,9% Zilika, Holochain alebo teda už iba Holo, Loopring, Phantom, NIO. NIO má konečne nejakú správu prišli s tým, že budú mať nový update siete, čiže možno trastie aj kvôli tomu Chainlink, Tezos, Polygon, ale vidno, že sa, vidno, že sa Bitcoin prakticky začal zobúdať. Dobre, čo sa týka najväčších lúzru dneška, tak tu je Voyager Token, Bitmax, Bitmax Token, Raven Coin, Engine Coin, Near, Nem, Cosmos, Terra, SushiSwap a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na ten úplne nádherný čar. Pozrite sa na dvojhodinovke, čo sa nám tu prakticky stalo a preto vám stále aj rozprávam, že najjednoduchšiu stratégiu alebo teda tie najzákladnejšie veci, keď sa naučíte, môžete fakt uspieť alebo teda mať väčší úspech v tom tradingu, ako si komplikovať svoj život nejakými fakt, že kompliká, komplikovanými indikátormi a milión vecami na čarte, čiže mali sme nádherné druhé, fakt, že druhé nádherné odrazenie od tejto hodnoty, ktorú sme si zaznačili fakt, že dávno. A tu nás môžete všimnúť fakt, že ten support sme si mohli, tú supportovú líniu sme si mohli nakresliť už od tohto bodu, čo ja som prakticky kresol to už od tohto bodu tu nám, mali sme krásny retest, otestovanie a ešte raz za ďalšie odrázenie na dvojhodňu, to vyzerá úplne vynikajúce skrz toho, že tu máme signály na ďalší púsmerom smerom hore, dokonca aj ten nový indikátor sa začne dostávať do tých pozitívnych hodnot, čiže to je celkovo vynikajúce a takisto sme sa dostali, alebo teda zatiaľ tá sviečka ešte nie je zatvorená, zatvára sa o hodinu 30, čiže celkovo dosť času, ale ak sa zatvoríme práve nad všetkými EMA-kami a otvoríme ďalšiu sviečku vyššie. Myslím si, že túto líniu by sme mohli celkovo aj odstrániť a teda ťahať sa vyššie na možnosť zase otestovať tú 60 tisícku a pokračovať vo, v ďalšom stúpaní. Čiže toto sú fakt, že perfektné veci. Som veľmi rád, ak fungujú takéto veľmi jednoduché veci, keďže sa to dokážu naučiť fakt, že všetci, alebo takéto veci dokážu fakt, že všetci vidieť. Ja som vám hovoril v predchádzajúcom videu, že ne, nevyzeralo to príliš dobre ani na dvojhodinovke, ani na 4 to nevyzeralo, že by sme sa mali začať odrá, odrážať práve od tejto hodnoty. No možno aj prišli nejaké pozitívne správy, ktoré sa dostali konečne do uši a začína tento Bitcoin prakticky stúpať. Ja zatiaľ ešte v longu nie som. Počkam na tú dvojhodinovku, pokiaľ sa zatvorí. Ešte špekulujem a rozmýšľam, že či vstúpim až po 58 tisíc, ako si môžete všimnúť, to je presne tá predchádzajúca hodnota. Ale neviem, či bude taká rešpektovaná skrz toho, že už raz sme ju prebili, ale bol to tak taký praktický fake out. Čiže neviem, ešte rozmýšľam, že či vstúpim do toho tradu, ale celkovo teraz spravil nádherný, nádherné percenta hej, od, toho, od toho odrazu. 4,2%, čož bolo celkom nádherné. Škoda, že som to nerespektoval. Hej, ale tak niekedy, keď nie ste si istí, alebo keď máte nejaké pochybnosti, netreba vstupovať rovno do nejakého tradu, ale toto je fakt, že nádherný čas. Celkovo aj 4 sa nám začína otáčať, je tam ďalší signál. 4 hodinovka by bolo úplne najlepšie, keby VT Cross bol oveľa nižšie, čiže zatiaľ je to také, hej, na 4 máme ešte celkovo presne na tej zhruba, niečo na tej hodnote 57 600 dolárov, máme tu jednu líniu IMA, ktorá nás môže ešte trošička stiahnuť nižšie smerom dole, ale celkovo, ty čo ste v longu, určite by som nezatváral tú pozíciu, ale bol by som dosť opatrný, hej, ale nádherný, nádherný, no proste fakt, že nádhera, čo sa týka tradingu. Dobre, poďme teda na pozitívne správy. Vili ten, alebo teda plán B, pardon, creator alebo tvorca toho stock to flow indikátora hovorí o tom, že 100 tisícka nás vôbec, ale že vôbec nezastaví a pozera sa na to, že Bitcoin sa dostane na hodnotu 288 tisíc dolárov práve v decembri. Či to tak bude a či sa spoliehať na takéto dáta, s určitosťou vám to povedať neviem, hej, určite, určite, by som do toho ruku do ohňa nedal, ale celkovo fakt, čo sa týka toho stock to flow, viem, že nie veľa ľudí, veľa ľudí sa z toho smeje, že to je príliš veľmi jednoduchý a ľahký indikátor, ale to som vám práve aj teraz ukazoval, že tie najjednoduchšie indikátory nemusia byť stále najhoršie. Nemusíme v tom vidieť to, že dobre, ak proste budem držať do decembra, pokiaľ to nepôjde na hodnotu 288 tisíc, nebudem taký zadubenec, ale myslím si, že to má celkovo svoju reálnu hodnotu. Hlavne, keď vidíte, čo sa deje v kryptosfére a koľko spoločností začína meniť svoj názor, koľko ľudí začína meniť svoje názory. Máme tu fakt, že ešte len zopár Inštitúcia a spoločnosti, ktorí začali investovať do bitcoinu a stále viac a viac sa tá gula, ktorá sa spustila z kopca, čo sa inštitúcií týka, týka stále nabaluje. JP Morgan rozprával o tom, že zatiaľ dominujú retailery voči inštitúciám a inštitúcie majú oveľa viac peňazí než sú retailery. Čiže podľa mňa ten taký boom a úplné šialenstvo, čo sa týka retailerov, to ešte neprišiel a práve tí môžu pohnať cenu bitcoinu smerom hore, možno až na tej hodnoty 288 tisíc dolárov a práve tu máme takúto obrovskú a jednu z tých najstarších a najväčších bank v Amerike a tým je Morgan Stanley, ktorý vytvoril tri fondy, alebo teda vytvára tri Bitcoin fondy, ktoré bude ponúkať svojim klientom. Stále reprezentuje to, že to môže byť taká agresívnejšia stratégia pre investora, ale proste otvára príležitosť svojim klientom, bohatým klientom na to, aby začali investovať práve do Bitcoinu. Čiže máme tu ďalšiu spoločnosť, ktorá ešte do nedávna nie príliš podporovala Bitcoin a nie príliš bola Bitcoin friendly, začala postupne investovať do rôznych spoločností a do rôznych fondov ktoré vytvárali alebo mali niečo spoločné s bitcoinom a povedali si, že proste takúto veci nemôžu nechať už a Morgan Stanley spúšťa tri bitcoin fondy pre svojich klientov a to konkrétne prvý fond bude, bude pre klientov, ktorí majú vyše 2 miliónov dolárov na svojom bankovom účte, ďalší bude pre tých, ktorí majú 5 miliónov dolárov na svojom účte a ďalej ten tretí fond je prakticky spolupráca s Galaxy Digital a ešte s ďalšími troma fondami Soros. Mass Mutual a ešte Naid, alebo teda Naidik a tí zainvestovali prakticky 200 miliónov dolárov práve do Bitcoinu alebo teda do Bitcoin sféry, čo je perfektná pozitívna vec a to je to, čo, o čom ja spievam v kuse. Dokola o tom rozprávam, že myslím si, že sme ešte nie príliš skoro, nehovorím, že sme v úplných začiatkoch, ale čo sa inštitú, inštitúcií týka a ich výbuchu a tých veľkých hráčov, myslím si, že ešte je to taký začiatok, hlavne teda pre viacero spoločností, ktorí tu chcú prísť. A máme tu miliardára, ktorý mení svoj názor. Investor Howard Marks, ten sa vyjadril na Bitcoin dosť negatívne a uznal svoju chybu, že nespravil som si svoju domácu úlohu až tak presne, ako by som si mal. A preto beriem všetko, čo som povedal späť. Bitcoin je úplne vynikajúca investícia, hlavne skrz toho, že nikto vám nešahá do toho vášho portfólia žiadne žiadna vláda vám ho nezoberie alebo nemôže vedieť, že um, koľko tých peňazí tam máte zainvestované. Nikto vám to neukradne, teda ak si, nedava, ak si dávate pozor, tak nie. Ak si nedávate pozor, tak uh, dá, veľmi je to jednoduché stratiť Bitcoin, ale uh, v tom zmysle, že nemáte to niekde položené na stole, nemáte to niekde položené v trezore, nemáte to niekde položené v banke. Úplne vám si stačí zapamätať vaše seed words a viete si no, nosiť v hlave uh, svoj, svoj celý majetok, alebo teda prevážnú Časť vášho majetku viete mať zapísanú v hlave, z ktorej vám to nikto neukradne, tie words, Aj keď neviem, že koľko ľudí si pamätá tie words a má to zapamätané v hlave, skôr by som nedvoril o svojej hlave. Čiže je to ten najlepší, a toto bolo úplne najkrajšie vyjadrenie, hej, je to najlepšia rozvíjajúca sa mena na trhu a v tom má obrovskú pravdu. A tu si môžete všimnúť fakt, že je veľké, ale že veľké zmeny názoru, kedy hoc kto príde, taký ten nový človek alebo sa ho na Bitcoin, tak plesnú hodzakú somarinu a potom keď fakt tomu dajú čas a keď vidia, že o čom som ja rozprával, prečo som bol negatívny, keď tento asset spravil, sprav, robí ročne 200%, 200% každý rok v priebehu 10 rokov, tak sa nad tým zamyslia, možno si niečo preštudujú a okamžite menia názor. Čiže toto sú fakt, že pekné veci a už zrazu nie je tento týpek bearish a môžeme očakávať, že nejakú tú korunku by mohol v budúcnosti, ak si teda niečo naštudovala, Bitcoine, môže niečo hodiť aj do Bitcoinu. Ďalšia spoločnosť, Maytu, tá nakupuje, alebo tá má syndrom MicroStrategy, ktorá prakticky nakupuje, alebo teda nakupovala stále viac a viac bitcoinu a stále dokupuje viac bitcoinu, tak Meitu, tí prišli, čínska spoločnosť, tí prišla, tá prišla s investíciou 28 miliónov a nakúpila bitcoin, alebo teda 21 miliónov zainvestovala, 21,6 milióna zainvestovala do bitcoinu a 28,4 zainvestovala do, práve do ITRU. Je to ich druhá investícia, čiže 49 miliónov dolárov zase plínie do kryptosféry predtým plynulo, mám taký pocit, že niečo okolo 40 miliónov, čiže tu na vidíte, že už raz, keď vojdu tie spoločnosti do tohto sektoru a ak to nakúpia, a fakt, že to nakúpili nižšie, predpokladám, že nižšie než je 50 tisíc dolárov, tak proste tá investícia im raz, dva dá zmysel. Tesla, tí majú zarobené viac peňazí skrz ich kryptoinvestície než všetkých tých aut, ktoré predali za celý rok 2020. Toto nám naznačuje fakt, že sil trend. MicroStrategy, ktorým akcie padajú, ale zrobili obrovské peniaze len na investícii do Bitcoinu, kedy ich priemerka je, mám taký pocit, že niečo okolo 20 tisíc dolárov. Uh, mám taký pocit, že je to niečo okolo týchto hodnot. Si to celkovo nepamätám, ale to sú presne spoločnosti, ktoré sú takým vizionárom, alebo teda odštartovali taký ten um, nekončiací kruh, myslím si, že kedy investícií investíci do Bitcoinu zo strany inštitúcií budú prichádzať vo väčšej miere a keď vidíme fakt, že rôzne obrovské banky, ktoré vstupujú do tohto sektora, aby ponúkli bohatým klientom vstup do Bitcoinu, tak sú to len a len pozitívne správy. Takisto tu vidíme tie správy, že stále viac a viac Bitcoinu, alebo teda je stále väčší a väčší záujem o Bitcoin po tých daných korekciách, aké zažívame. Takisto JP Morgan, ako som hovoril, informoval o tom, že stále aj retaileri, nie len inštitúcie, ale aj retaileri, napríklad takí ľudia, ako som ja, ktorí práve ten dip, a ako ste vy, keďže veľa ľudí mi píše do komentov, že keď to padne, tak áno, nakúpil som toto som dokúpil, tamto som dokúpil a to sú skvelé správy. Prakticky práve tie DP by sme mali využívať, alebo tie prepady by sme mali využívať na kumuláciu, nie to, aby sme po prepade predávali nejakú svoju pozíciu. Hej, treba rozmýšľať fakt dlhodobo. Tieto obrovské spoločnosti, ktoré tu prídu a napríklad banky, hej, ktoré, alebo GBDC, alebo teda Grailscale, tí sa nepozerajú na to, že máme zainvestované do pravím 10 tisíc, tak proste to predám. Grailscale je tu od roku 2013 investuje do Bitcoinu, čiže na no to sa musíte pozerať ako na taký ten váš, mali by ste kopírovať ten trend tých investičných spoločností, kedy fa sa fakt oni pozerajú na dlhodobý progres kryptomie. Nepozerajú sa na krátkodobie, hej, že keď to spadne o nejakých 5-6 tisíc dolárov, proste treba tomu nechať čas, treba tomu nechať priestor a ak rozprávame o čase, je len otázka časom, kedy prídu ETF aj do Ameriky. Ak prídu ETF, Bitcoin ETF v Amerike, bude to znamenať fakt, že je veľký a obrovský výbuch. Myslím si, čo sa týka ceny a hlavne teda sentimentu, ľudia budú pozitívne naladení skrz toho, že Bitcoin tiež čaká na to svoje ETF, takisto dlho ako čakalo Cardano na príchod na Coinbase Pro. Čiže tiež od roku 2016-2017 proste každý spieva o Bitcoin ETF a tie ešte neprišli konkrétne teda v Amerike. Dobre, čo sa týka ďalšej vynikajúcej veci, tá Cash App ponúka svojim používateľom to, aby si vedeli vymieňať medzi, medzi svojimi účtami alebo medzi kamarátmi na Cash aplikácii Bitcoin bez toho, aby ste platili nejaké fíčko, čiže taká tá malá Lightning Network, úplne vynikajúca správa pre Cash aplikáciu alebo teda pre Cash App userov. Ba a prichádzajú obrovské správy. Fak že pozitívne správy. Nečudoval som sa týmto správam, ktoré prišli. Bank of America, tí vydali varovanie skrz Bitcoinu, že to vôbec, ale vôbec nie je dobrá investícia, nedáva to hlavu ani petu a že je to čisto investícia skrz špekulácie. No stále si myslím, že je lepšie ísť do niečoho, čo vám môže aspoň špekulatívne zrobiť nejaké peniaze, ako keď tak si nechám na bankovom účte peniaze a mám tam garantovanú stratu. Čiže keby mi aspoň štáda vláda ne, negarantovali tú strátu a devalváciu našej meny, tak by som možno nerozmýšľal nad tým, že by som zainvestoval do Bitcoinu. Jasné, že to tak nie je, určite by som investoval, ale, alebo je tu fakt, že veľká príležitosť aj čo sa týka portfólia, ale hej, takéto veci budú prichádzať a upozornenia budú prichádzať hlavne, keď príde nejaké, nejaké, pozitívne správy na market, takisto aj Európska banka alebo teda Európske regulátory tí hovoria o tom, že kryptoinvestícia je veľmi, ale že veľmi riskantná, a hlavne tie veci, čo nie sú regulované. Oni vydali celkovo taký, um, taký ten šlabikár na, na, Brexit a na investovanie a na rizky s tým spojené. E, čiže nie, nezameral sa čisto, alebo je to len jedna sekcia. Hej. Čiže to nie je čisto kvázi útok na, na kryptomeny, ale a aj Putin hej, dokonca um, vyjadril sa, že alebo teda nakázal svojim svojim Russian Financial Intelligence, aby proste dávali si bacha, aby teda sledovali cross-border um, transakcie a hlavne teda aj digitálne transakcie, skrz toho, aby sa to nevyužívalo na podvodné alebo teda nelegálnu činnosť. Hej, proste krypto je globálne, hej, ako cross-border, hej, pri krypte nemáme nič cross-border. Krypto je proste globálne, Nie, nevlastní ho ni, nejaký štát, proste vieme riešiť veci a transakcie hlavne teda globálne. No sú to aj rôzne in iné štáty pozitívne veci napríklad prichádzajú z Havaja, ktorí chcú zmierniť práve ten kryptoregulačný dopad negatívnejší alebo tvrdšie sankcie, čo sa týka kryptomen, čiže ten pohľad na kryptomeny na Havaji rozmýšľajú nad tým, že by sa malo na to inač troška pozrieť, možno také umiernené a uvoľnenejšie tie sankcie alebo teda regulácie by teda mali prísť a to bude vo viacerých štátoch a viacerých krajinách, kedy sa to začne pomaličky uvoľňovať a nejako sa to dúfajme, že prispôsobí. Dobre, Crypto trader Tyler Swope ten predikuje, že ITER splitne, alebo to, že nastane split a budeme mať dve ETH, jeden bude proof of stake, druhý bude proof of work, celkovo by som, alebo teda vidím v tom celkovo zmysel a ani nie, že pravdu, lebo s určitosťou to povedať teda nevieme, ale teda číko krypto si myslí, že môže sa to stať a ja si myslím a v tom musím uznať za pravdu, že je dosť veľký prepoklad, že sa to stane, hlavne teraz keď vidíte minerov, ktorí sa prakticky bojujú s developermi miner, nebudú šťastní, že prakticky Ether prejde na Proof of Stake a raz, dva sa to môže stať, že budeme mať Proof of Work Ether a Proof of Stake Ether, nejako sa ináč budú nazývať, ale žiadna panika, žiadny stres, hej. Ak nastane split, tým pádom dostanete taký istý počet tých druhých koinov, čiže možno práve preto sa oplatí kumulovať Bitcoin. Dobre, Grail Scale pohnal hore Filecoin a Basic Attention Token a to hlavne s tým, že vydali 5 nových trust fondov a to konkrétne máme tu Basic Attention Token, Chainlink, Decentraland alebo teda Mana, Filecoin a Livepeer čiže to sú nové produkty ktoré boli zaradené do Grailskej line-upu čiže práve kvôli tomu vystrelili tie tokeny, čiže Chainlink ten zaznamenal len 8,2% do plusu Mana 30%, Basic Attention Token 45% 48% to sme videli, Filecoin 32%, čiže to sú fakt, že vynikajúce veci, ktoré potiahli smerom hore a myslím si, že Basic Attention Token na investíciu ja osobne nemám, ani som nikdy nekúpol Basic Attention Token skôr z toho, že ja využívam práve ten Brave Browser a veľa ľudí o tom točí videá, že Brave Browser, Brave Browser a vôbec ho nevyužívajú, čož mi je dosť také divné, ja ho využívam už odkedy prakticky prišli. Ten prechod je trochu taký chaotický, hej, ale určite, hej, skrz toho, že si musíte pomeniť všetky veci, poprehadzovať po z rôznych iných prehľadačov tie uložené stránky, ktoré máte. Ale raz, keď to spravíte, garantujem vám, že nebudete ľutovať, že využívate Break Browser skrz toho, že viete dostávať nejaké tokeny. A ja ich celkovo nekupujem, ale ten browser je fakt, že vynikajúci a Filecoin, Filecoin celkovo naberá na komunite, stále viac minerov sa pozerá na to, stále viac minerov ho začne minovať. Ja neviem, či som robil na to video, mám taký pocit, že som robil na to video, ale neviem, či na tom novom kanáli. A prichádzajú aj takéto vynikajúce správy, kedy um, Nevu, spoločnosť New Universal, T nakúpili alebo nakúpia mining zariadenie práve na Filecoin, alebo ktoré budú využívať práve pre Filecoin v hodnote 400 miliónov dolárov. Čiže toto je fakt, že super vec. A nie sú jedinou spoločnosťou, ktorá zainvestovala do Filecoinu, alebo ktorá chce investovať do Filecoin miningu, a tým sú aj T9, čínska gaming spoločnosť. Čiže celkovo vynikajúce správy pre Filecoin. Ďalej tu máme Nio, ktorí predstavili novú generáciu svojho, svojej siete, čiže N3 TestNet budú spúšťať už v júli, alebo teda už o nedlho, teda s tým, že majú predstaviť nejaké nové veci na ich platforme, ale to prakticky mali aj s tým Nio 2.0, čo z nej sa pra prakticky stala Nio Legacy. Neviem, hej, uvidím, dobre. Nechám Niu nechám trošičku čas, v roku 2017 mali vynikajúci progres a potom zrazu sa zľahla po nich zem. Čiže dúfam, že teda prídu a začnú konkurovať ostatným novým sieťam, ktoré prišli napríklad ako Solana, ktorá je stále dobre, aj čo sa týka ha, ha, rozhajpovaná, aj čo sa týka toho, že ako funguje tá sieť. Hej. Čiže uvidíme, že či Nio sa bude môcť dostať naspäť na, na tie vrchné priečky. Metamask oznámil to, že upgrade svoj prehliadač s tým, že už budete vedieť aj swapovať tokeny aj na mobilnej peňaženke, keďže na web walletu už ide. Parádna vec, dúfajme, že Metamask bude len ale napredovať. Mne sa to veľmi páči, aj keď ja celkovo nepoužívam príliš veľmi mobilné nič veci, hej, čo sa týka krypta, skrz toho, že radšej mám takúto bezpečnosť, čo sa týka počítaču a počítača. Dobre, Elon Musk je troľovaný skrz toho, že odmietol predať to svoje NFT, už tu ľudia pre Dávajú jeho e, mýmy, e, čiže úplne bláznost toho, je, čo sa spustilo. Tá NFT sféra je proste úplne, úplne sa to odpútalo a úplne ide šialeným tempom. Najhoršie je na tom to, že v našom sektore sa tu veľa správ píše, veľa dobrých správ sa píše o NFTčkách, veľa je dobrých správ, čo sa týka NFTčok, ale fakt, že takéto mýmy, ktoré vznikajú, ja som čítal na Bloombergu, potom ešte na rôznych iných médiách, ktoré, alebo teda na tých médiách, čo nie sú zamerané na krypto, čiže na obyčajných správach a takisto som sledoval aj CNBCčko, tak sa z toho dosť tam vysmievali ľudia, ktorí, ktorí nie sú v kryptosfére skres toho, že herci, hoc kto si vytvára NFT a proste stále tam bol nápis a prečo by som si nevytvoril, keď môžem, hej, keď na to môžem zarobiť. Čiže ono je to také trošku, že v našej kryptosfére je to super, vidie ten progres, myslím si, že NFT sú úplne super, ale stáva sa to, z toho fakt, že shit show a nie je to príliš dobré, hej, toto možno nepriláka nejakých serióznejších klientov práve do toho, alebo teda investorov do tohto sektoru a máme tu už aj jednu spoločnosť, ktorá vyrába toaletné papiere, ktorá sa rozhodla, že stovkané je toaletné papiere. Čiže ak si potrebujete pohoderať zadok <laughs> Ak si potrebujete poutierať zadok nejakým NFT-čkom, tak nech sa páči, hej, a tu na je tam voľba, ale možnosť, ale toto už prechádza fakt, že do takých vecí, že niekedy, niekedy tie NFT market, proste myslím si, že toto všetko mu môže tomu NFT marketu len a len uškodiť, alebo teda minimálne nemusí mu to až tak prospieť, ako to vyzerá, hej. Čiže preto ja sa nutne nezúčastňujem každého NFT-čka, ja mám vybrané svoje projekty, ktoré mám rád, ktoré sú celkovo funkčné, ktoré sú dobré, ale nesnažím sa to nejako preháňať. Čiže toto boli správy dnes. Ak sa vám môj progres páči, určite odoberajte môj kanál, určite roztrepte, ale že totálne roztrepte ten like button, celý uh, link, čiže ten, uh, ten zvonček a vidíme sa v ďalšom videu. Dúfam, že tieto správy vás bavia. Čaute.